Chcem vám pripomenúť, že čo ste vlastne týmto kšeftom urobili, že ste ho dopustili spáchať a že podľa mňa ste ho kryli. Pol roka ste ho kryli, po pol roku si začali možno niečo konať a zahladzovať stopy. Premietnem to na peniaze, aby ľudia, alebo na niečo iné, čo by si ľudia vedeli predstaviť. 47 miliónov eur, za to sa dá postaviť približne 1300 trojizbových bytov. Vy ste dopriali svojmu kamarádovi, či už koaličnému, alebo aj vy osobne ste mali v tom nejako prsty, svojim známym ste dopriali 1300 trojizbových bytov a tým pádom ste okradli 1300 mladých rodín, ktoré ste mohli vytiahnuť v štátnej lotérii z klobúka. Ale nie len toto. Počas vašej vlády ste takisto dopriali účelovou zmenou zákona to, aby Penta pri spojení poisťovní Apollo a Dôvera okradla de facto nie, že Penta, vy tým, že ste zmenili zákon a nemuseli zaplatiť 461 miliónov eur alebo do 461 miliónov eur zisku, tak ste okradli ďalších 13 tisíc mladých rodín, ktoré ste mohli vyťahnuť z klobúka, mohli ste im darovať byt na štart ich rodinného života. Ale úplne najväčší kšeft, a ktorý je stokrát väčší ako je mystná kauza, je to, že ste účelovo zmenili zákon počas prvej Ficovej vlády, aby mohli vznikať slnečné elektrárne. Takýmto spôsobom ste aj svojmu kamarádovi, pánovi Brhelovi, a podstatne jemu, dopriali 300 miliónov eur ročne krát 15 rokov, lebo je to kšeft na 15 rokov, je to 4,5 miliardy eur a to je 120 tisíc okradnutých mladých rodín.